Geralt, priateľu. Au! Viktor! No tak, čo to tu robíte tomu mužovi? Kopanec do hlavy. Prečo sa valáte po zemi? Je to veľmi nedôstojné na ľudskú bytosť. Ja si myslím. A to sú ľudia. Za ublíženie na strane. Komu? Fragor na mňa Žije? podal žalobu. Žije? Dobre, žalobu stiahnem. A za čo? Za to, že som mu údajne polámal pravú nohu. Údajne polámal pravú. Dobre, každý vie, že to vieš robiť. A prečo? Vy ste mu akože údajne mali polámať pravú nohu. Pretože sa priznal, že okradol Geralta o jeho prsteň a drahokam. A videli to všetci, teda počuli to všetci, ako sa priznal. Na jasnú otázku áno, neodpovedal áno. A ty si ho za to napadol. Nie, to je už len jeho bachorka, ktorú si vymyslel. Ale neviem, kde si tú nohu zlomil, lebo je realita, že má zlomenú nohu. Je najlepšia scéna toto. Mŕtvi, ale si dať veci a tak. No, čo, odrezanie? No. Odrez, ubi. No, Matúš, za tebou. a počkaj, koľko že som ti dala? Asi 4 som ti dala za to. Hej? No. Takže poďme. No tak nám dajte veci. Delíme na to. Ukončuje, to nie je také. Hej, teraz sa nemáme. Asi tak. Nech sa páči démonová krv. To sa cena.
should fall in battle, my brothers who fight by my side, gather my horse and weapons, tell my family how I died. Until then, I will be strong. I will fight for all that is real. All who stand in my way will die by steel. Brothers everywhere, raise your hands into the air. We're warriors, warriors of the world. Brothers everywhere, raise your hands into the air. We're warriors, warriors of the world. Like thunder from the sky, sworn to fight and die. Warriors, warriors of the world. Brothers everywhere, raise your hands into the air. We're warriors, warriors of the world. Brothers everywhere, raise your hands into the air. We're warriors, warriors of the world. Like thunder from the sky, sworn to fight and die. We're warriors, warriors of the world. Brothers everywhere, raise your hands into the air. We're warriors, warriors of the world. Odoberte sa vodopádu, prosím. Smetný muž 1,10 jednu ručku. Obžalovaný je pán... Potlesk obžalovaný aj obhajobe. Potlesk. Takže vyberieme porotu. Takže porota. Mám otázku, to je oficiálny súd, alebo len zase Oficiálny neoficiálny? súd, zaplatený. Nestranný, tu je zaklinač. Vyberá sa porota. Takže hore ruky to sa im porote. Jak tam je porote? Takže majster Bilko, druhý. Tu na druhý ešte je strany. Bankárov, čo máte proti bankárom? Zaklínač. Bankár. Tu na pán Druid. Svätý muž alebo žena? Čo máme proti vám? Áno, áno, buďme feministi, takže žena. Čo máte proti kapitalistom? Takže, diváci, prosím, odbete sa tam, porota sem a obžalovaný na tribúnu. Takže, prvé, čo sa chcem spýtať, cíti sa obžalovaný aj vinným? Nie. Moment. Zapíšte, prosím. Sľubujete, že budete hovoriť pravdu, dajte ruku. Počkej, bude svedčiť, či... Bude. Bude. Že budete hovoriť pravdu a nič iba pravdu a k tomu vám bohyňa pomáhaj. A žalobca? Ganžo. Až keď príde na radu. Takže, aj žalobca, aj obžalovaný má právo hájiť sa sám, alebo si nájsť zástupcu. Činia tak? Ja som zástupca, dospelého. Dobre, obžalovaný. Ja mám dvoch zástupcov. Môžete mať iba jedného. Oni sú jeden rozum a druhý schváli, takže to musia byť dokopy. Jeden rozum. Dobre, povoluje sa. Ten mi rozum. Jeden rozum a druhý schváli. A krčmár je stále. Takže prosím, aby obžaloba priviedla svoje dôkazy a svedkov. Moment, obžaloba. Pokľaknúť nemusíte, dajte sem pravú ruku. Sľubujete, že budete hovoriť pravdu, nič len pravdu a k tomu vám bohyňa dopomáhaj? Áno. To dúfam. Táto ctihodnosť, vážená porota, vážení dámy a páni. Rád by som obvinil istého muža, zvaného Bobor. Poznám. Ticho!
A síce okrádania schopného a žiadaného remeselníka a môjho drahého priateľa, nebohého Teodina. Ten, namiesto aby po hrdom boji odišiel s očkou, dočkal sa len poníženia. Vážení páni, vážené dámy, vaša ctihodnosť, vážená porota, pozeráte sa na stupa! Na stupa, ktorý je schopný okradnúť mŕtvolu! To je urážka. Mám na to samozrejme dôkazy. A okrem toho, tento zosnulý niesol veľmi dôležité zákonnosti na výrobu ganžo. Prvý svedok, dajte pravú ruku. Sľubujete, že budete hovoriť pravdu a nič len pravdu a k tomu vám dopomáha aj bohyňa? Aj ten kto? Stačí povedať áno. Tá daj áno, no. To dúfame. Svedok je váš. Aký náš? Jeho teda. My sme nikoho nepredvolali. Píšem. Videl si zosnulého bojovať? Áno. S kým bojoval? No, najprv s démonom, a potom sa čudne pustil tam do ďalšieho bojovníka. Asi nejaké kúzlo. Nepochopil som to, úplne som zvládnem. Vieš, aké kúzlo vyšlo? No, vyzeral úplne pometený a zrazu mi tu démon začal útočiť tam. Námietka obžalova, pán svedok, máte schopnosť rozpoznávať váše kúzla išlo. Nie, ďakujem. Príjma sa námietka? Bojoval pri boji. Aký prítomný muž? No, neviem, či bojoval, ale minimálne mu skočil od krta mu. Zbečal po krku. Ako nenazdaj, nečestný bojový. Ale ako tomu démonovi, hej, to si nesťažujem. Mŕtvý démon, dobrý démon. Videli ste zosnulého aj zomrieť? Áno. Čo spravil tento muž, keď zosnulý zomrel? No, kým ja som sa naťahoval s démonom, to nejaký mi pomohol a začal tam to chudáka oberať. Videli ste všetko, čo mu ukradol? No, to sa nedá vidieť, keď na nich tlačí, ale keď som s ňou prišiel, tak nič nemal. Ako ja som ho chcel odniesť, mal zaplatenú, lebo bol som zhodol okolností predtým v ráde, kde postavil oltár. No a vtedy bola taká dohoda, aspoň čo som ja vypočul, že mal u nich resurrekciu. Tak sme si povedali, že remeselníkov potrebujeme, že ho skúsime ešte odniesť tam. No a to už sa nepodarilo zachrániť, lebo mali voľno v chrame, ale zistili sme, že mŕtvola pri sebe nič nemá. Keďže som bol partner zosnulého na jeho cestách. Píšem si posledný. Vedel som presne, čo mu ukradol. Námietka. Vy ste nebol prítomný, pán. Ale áno, to sa teda mýlite. Ja som totiž to prítomný bol a prišiel som zrovna vtedy. Keď sa teďka skončí. Videl som svojho priateľa ležať na zemi. Okradnutého, bez absolútne žiadnych osobností. Prepáčte, ale nehovorí sa tomu zaujatosť v prípade? No, tiež mám to Nebolo vašou pochutkou tam okradu zosnulého? Určite nie, ja to nehovoria o tom. Ticho v súdnej sieni a vypnite tú vodu. Niečo totiž to tiež privodilo veľké problémy. Nehovoriac o tom, kde ste boli, keď váš pastorkový kraj bojoval s tou strasnou príšerou. Počkajte, obhajoba dáva otázky obžalobe, áno. Zatiaľ nemal možnosť Sám seba predniesol ako svedka. Áno. My sa snažíme niečím alebo podoprieť, alebo vyvrátiť jeho vierohodnosť. Pozor, pán obhajovca, nie je svedok krádeže. Videl som,
Pán žalobca, spýtujte svedka, nie seba. Posledná veta bude vyškrtnutá. Áno. Posledné 3. Určite ma poznáte z filmov ako Potápajúca sa ponorka. Nie, tak niečo. Svedok. Vy ste teda videl, ako môj klient priskočil v tej strašnej príšere a zatiaľ je strašnú ránu do krku. No, odkud sa aj zatiaľ. Všade striekala. Po vytržení boja s tou strašnou príšerou zrazu príde niekto a pomáha vám zasadiť jej strašnú ranu. No hej, to nepopieram. Takže vám pomohol. Áno. Fajne, takže môj klient príde na pomoc dvom zomierajúcim hrdinom, ktorí zjavne nemajú na príšeru a zachráni im krk. No neviem. Keďže váš Ja som evidentne nezomrel. spolubojovník. Keďže váš spolubojovník, hovoríte, zaútočil na zosnulého. Nebol to on, nebol to môj klient, že? Zautočil na zosnulého? Áno. Nie. A on ho zabil. Stalo sa. Môj klient vlastne potom prišiel k tomu zosnulému a zobral mu jeho veci, že? No, pravdepodobne mu ich teda zobral, iný tam nebol. Ale spýtal ste sa ho, prečo berie tie veci? No nie. Pravda je totiž taká, že môj klient chcel tie veci vrátiť rodinným príslušníkom. Ticho povedz. O čom? Ticho súdnej tieni. O čom samozrejme. Počkaj, on hovorí moderátor. Už ma bereš? Janžo, on hovorí moderátor a tebe dá potom. To si zabere, otec. Takže rozsudok súdneho procesu, ktorý sledoval celá obec Garotón, je konečne na svete. Obvinený bol shledaný vinným v plnom zmysle obžaloby a bude musieť vykonať presne to, čo obžaloba žiadala. Pre Garotónsku televíziu otec Goriot.